Zober zdravie do vlastných rúk. Každý mesiac po menštruácii sa pozri na svoje prsia tak, ako by boli umelecké dielo. Sústreď sa na každú zmenu. Prehmataj ich dôkladne 3 prstami, najlepšie v sprche mokrými rukami. Kruhovým pohybom, zvonka smerom dovnútra, zo stredu k okrajom, alebo z dola hore a späť. Prever, či necítiš pevné hrčky. Zopakuj prehmatanie aj v ľahu a v predklone. Nezabudni na celú oblasť od podpazušia až po kľúčnú kosť. Zastav kruh povinností, postoj pred zrkadlom a hľadaj zmeny v tvare, veľkosti či vzhľade prsníkov. Tak ako zdieľaš so svojimi priateľkami krásy umenia a príjemné chvíle, zdieľaj s nimi aj toto video. Pripomením, aby zdravie zobrali do vlastných rúk.